či chcete absolútne ako keby z tej verejnoprávnej televízie odsunúť, alebo len zmeniť ten spôsob tej diskusie? Ja ich nepotrebujem odsúvať, veď oni tu vždy boli a budú, nie? Ja Povedali ste napríklad príklad tých Prideov, že tam podľa vás nie sú teda dobré príklady správania sa pre deti? Určite nie, ako ktorý heterosexuál, my heterosexuáli, my vieme tvoriť budúcnosť, lebo tvoríme deti. Európa vymiera, nerodia sa nové deti, pretože je tu pretlak LGBTI. A zvláštne je, že pri bielej rase. Čiže my si ideme navliekať kondomy na verejnosti? Veď na to sú nejaké miestnosti, kde sa to dá riešiť, hej? A ako budeme učiť, ja neviem, sexuálnu výchovu detí. Ale nebudeme ich učiť, že neviem koľko pohlaví a máme byť tolerantní k neviem koľkým pohlaviam. Ja, keď som bola mladšia, som vnímala, že sú tu aj lesby, aj homosexuáli a oni tu žili medzi nami a žijú úplne normálne. Ale nepotrebujú to nejakým spôsobom demonštrovať a nemajú ani pocit, že by sa im niečo bralo. Veď keď ste zdravý človek, máte ruky, nohy, môžete fungovať, môžete pracovať a platiť dane a žiť svoj život, tak aké práva sú vám brané? Že nebudú manželstvá mať? Nie, nebudú. Ja som teda nie za to, aby mali manželstva, aby si potom nemohli adoptovať deti. Chcú žiť chlap s chlapom, alebo s 3 chlapmi, alebo ja neviem s kým, to je fakt jedno, ja som v tomto totálny liberál. Ale to, čo oni predvádzajú, tie karneválové masky v latexoch, to pre mňa to nie je normálne. Veď nech si to robia, dobre, robia si to raz za rok, ale nie s podporou štátnych peňazí, alebo s podporou ľudí, ktorí platia tie dane. Býva to tak, že každá tá skupina ľudí má členov, alebo teda patria tam ľudia, ktorí možno dávajú viac a okatejšie najavo napríklad aj tú orientáciu, ale väčšinou na tých Prideoch naozaj aj médiá sa zameriavajú práve na také extrémnejšie prípady, ale ktoré médiá? Veď si pozrite médiá typu, ktoré sú proti nám. Dobre, takto dajme, hej, aby sme to teda vysvetlili. Tak zavolajme si sem homosexuála, lesbu, alebo neviem, nejaký nebinárny, alebo čo to majú, aké názvy, hej, čo aj tlačia do tej Bibiany, lebo tam som videla, že je neviem koľko vlajočiek a tam každá tá vlajočka bola čomu prísluchajúca. A zavolajme si sem nevidiaceho, nepočujúceho, alebo nejakého imobilného, alebo nejaký, ja neviem, Downov syndrom. A poďme teraz riešiť, že kto má aké práva a kto má nejakú obmedzenú možnosť zamestnať sa a možno mať to šťastie, že môže pracovať a platiť dane. Skúsme sa na to takto pozrieť. A tam máte všetko vysvetlené. Posunula by som sa trošku ďalej od tejto témy, lebo sme trošku odbočili. No, veď ja len reagujem na vaše otázky.